Na koľko dní, koľko nohavičiek. Blíži sa dovolenkové obdobie a ja sa teším na novú letnú kolekciu z Chiba, ktorú som si práve objednala. Poďme sa na to pozrieť. Krásna farba, bavlna. Takéto krásne, naturálne kraťasy. Čierne, príjemné na večer, ale môže to byť aj na deň. Pekný letný setík. No takto spolu to vyzerá perfektne. Toto si viem úplne predstaviť na nejakú večernú party s babami. Je toto nádherné tričko. Taktiež bavlna, prírodný vzdušný materiál. Pekné, čo? A teraz vám ukážem, ako tieto veci teraz zabalím do príručnej batožiny. A tak ušetrím za podaný kufor. Volá sa to Sudoku metóda. Ale nejdřív pro vás mám pár svých triků, které jsou osvědčené dovolenými se 2 dětmi a psem. Ty nejtěžší věci, tenisky, džíny, svetry, bundy si samozřejmě vždycky oblékáme na sebe na cestu. Věci, které budeme potřebovat na dovolené v první den, balím vždycky jako poslední. Všechny doklady, kartičky, pojištění, rezervace, tohle všechno si fotím do telefonu. Před každou cestou uklízím, peru a převlékám ložní prádlo. Dobre, ale teraz tá Sudoku metóda. Začneme tým, že si nakreslíme mriežku 3x3, takto. Vyzerá to, ako keby sme išli hrať pišporty, alebo práve Sudoku. A teraz prichádza to kúzlo. Začneme vrškami. Tieto poukladám takto krásne diagonálne. Teraz mám základ pre 3 outfity. A pokračujeme spodnými dielmi. Tieto obľúbené, takto posledné. A na záver môžeme pridať nejakú bundičku, alebo čokoľvek iného. A teraz je tu schovaných 7 outfitov. Pozerajte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dobre, čo? Ale tých outfitov môže byť aj 27. Dámy, vieme, že s praním na dovolenkách to býva zložitejšie, ale ako izbožka na outfity je to super. Zbalíme ešte zo pár basic vrškov a môžete kombinovať. Trošku som sa bála, ale je to v poriadku. Počuli ste už o tejto metóde alebo poznáte lepšiu? Ak áno, napíšte mi do komentárov a dajte mi vedieť.